τα τρώσα βρίσκα ρομιδίο βίου. Μα τα τρώσα βρίσκα ρομιδίο βίου. Ζάστα μέσα βράτια βέτσα όλοι, βράτια στο λαθείο βίου. Ζάστα μέσα βράτια βέτσα όλοι, βράτια στο Vieme celú vec. Si nepriateľ ľudu a zločinec. Na tebe všetci svedčia. Priznalo sa i tvoje dievča. Dostal si zatiaľ len pár pohubek. Priznaj sa, podpíš, vyhneš sa záhube. Komunizmus nepochopil človeka ako individualitu a tvorcu všetkých hodnôt. Ľudskú spoločnosť koncipuje ako beztvárnu masu, ktorú treba formulovať, ovládať. To je historická povinnosť vládnutej triedy s právom neobmedzenie určovať spoločenský pohyb a osud ľudí bez ohľadu na ich túžby a priania podľa zákonov historického vývoja, ktoré marxizmus údajne objavil a vedecky dokázal.